Ďoďu, 14. február, Valentín a my dvojka tu tak v Kambodži pri moru. Už mi prezradí, že čom si me to vlastne vzal. Neznám teraz nájsť to tie správne slova, bo po C6 piloch mi normálne, že trunčí v grebuli, A však to nie je z hlavy, to musíš tu tak od srdéčka. To jak by som začal, si jedna nádherná žena, ramenáta, pre mňa takmer dokonalá, Prestaň, bo sa celá roztečiem. Poznáme ešte už dajaký ten piatek. My jedna duša, jedno telo, nie? Troška také, Jak yin a yang. Abo pada mar, nie? Chodíš biskup ticho. Však dobre. Ja odkedy točím ovocko v online kasinu Eurogold, nemám problém s peniežami. Už mi to povedz, ja už nevytrímem, normálne tu sebe klekni, abo co? Ti stačí, že budem sedel. Dobre, to jedno, ale už povedz konečne. Láska moja jediná, chcel by som ťa požiadať, tuto jak sme v Kambodži. Majú teraz akciu, že keď si dáme zrobiť jednu cicku, zaplácim, druhú dostaneme gratis. Až mi je doplačú. To nemyslíš vážne, Ďoďu? Na toto všetu trepem pol zeme guli. Pres pol planety. Online kasíno Eurogold vám želá veľa lásky a veľa výhier.